Koľkokrát sám si tam stál, koľko rán tým sa nešetrí, koľkokrát si už prehrával, býval sám kdesi v závetrí. Neboj, postaví si a teraz neutrafi. Obrani tam, kde bude bránka. Marian, dobieháme tam! Nemá dobre postavený, nevidí! Bacha, Roman! Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá.